V sobotu 12. novembra ovládla Holíč neodmysliteľná svetomartinská jarmočná atmosféra. Centrum mesta sa ako každoročne v tomto období premenilo na jedno veľké trhovisko, zaplnené stánkami s najrôznejším tovarom a výrobkami. Okrem domácich slovenských prišli ponúknuť to svoje aj predajcovia z Poľska a Maďarska. Námestí mieru sa rozliehal spev i vôňa pečených domácich dolnozemských klobás, ktorými už tradične obohatili sviatočný program priatelia z partnerských Hložian. Okrem pravidelných vzájomných návštev pri rôznych príležitostiach dostala pretrvávajúca spolupráca s mestom Holíč aj ďalší rozmer. Že máte aj nových občanov, ktorí prišli z obce Banského Petrovca, Duná, vezli si pobyt a čo je najvážnejšie aj najdôležitejšie, si našli aj prácu. Chcem povedať, že tá spolupráca už ide aj na tej úrovni, že naši občania, keď prídu sem, pravdepodobne sa im to veľmi páči, vidia, že tu naozaj príjemný pobyt, majú zabezpečené práci, takže ide aj v tom smere, že ja, bude nás tam čoraz menej a tu viac, ale keď hľadíte, Holíč sú Hložani, Hložani sú Holíč, takže žiť v Hložanách alebo Holíč je to isté. Takže teší ma to, že aj v tom, ako by povedal, pracovnom duchu ide to dopredu, že ľudia budú tu prichádzať, že budú mať našťastie možnosť sa ubytovať, možnosť pracovať, prirobiť, zarobiť si to, či zostanú naďalej, alebo sa vrátia s týma peniažkami späť a zainvestujú tam, ale ideme v tom smere, že by sme aj tu ten priemysel, aj tú spoluprácu v tom smere rozšírili. K tej správnej jarmočnej nálade prispeli pesničkami, ale tiež ponukou jedál z receptúr starých Holíčaniek, opäť aj členovia folklórneho súboru Valša. Dnes sme ponúkame šumajster, tak ako vždy, cibulovú polievku, ale pridali sme aj starodávne srbiacké jedlo. Hovorí sa tomu omírka, neviem prečo, tak som to počula doma. A je to zemiaková kaša s údeným mesom. Je to fantastické, môžem doporučiť. My to v rodine varíme od nepamäti a teda, čo viem, tak aj starí ľudia ako to. Takže pridali sme toto k tomu. A pridali sme hodové koláčiky. Svojich priaznivcov potešila Valša aj novým CD-čkom, ktoré spolu s primátorom priamo pred zrakmi návštevníkov uviedla na cestu k poslucháčom. Tak je to vážne zo života, je to takové, ešte človek spomína na mladú, na mladé časy a na lásku, čo zažil, čo je za ním, takže je to v podstate z toho, že čo je už za mnou, ano. Čerpám teda, lebo robí sa to v takom tom, žijeme v Holíči, sme Holíčania, sme záhoráci, takže je to v nárečí v podstate, ano. Niektoré sú aj v slovenčine, ale v podstate skoro všetko je to, žijeme v Holíči tak po holíčsky. Na svete je teda ďalšia kolekcia pesničiek holíčskej Valše. Už čoskoro k ním však zrejme pribudnú ďalšie nové. V podstate už sú skoro hotové všetky. Máme to tak nejak naplánované, že až príde na druhý rok festival, ktorý každoročne robíme v Holíči, takže tam by malo byť to tretie už konečne. K dobrej nálade hrali a spievali návštevníkom jarmoku aj záhoráckí heligonkári. Tancom a spevom potešili i folkloristi zo súboru Kúcané. Keď som sa o 6. zobudil a počul som, jak padá dážď, áno, jak prší, tak mi to nebolo jedno, hovorím, dúfam, že im tá predpoveď vyjde, áno, zväčšinou sa týchto našich zemepisných šírkach, dĺžkach hovorí, že 9. rozhodne, chvála Bohu, že rozhodla tá 7. pol 8. Takže neprší, áno, to je všetko, áno, ale aj napriek tomu, že je chladno, ale nakoniec je Martina, a vždycky sa hovorili, príde Martin na bielom koni, tak chvala Bohu, neprišiel ani na daždivom, ani na bielom. Je tu o niečo menej stánkov, už som sa teraz bavil, že z tých ohlásených 300 rekordnej účasti nakoniec nejakých 20-22 chýba, áno, ale aj necelé tie 300 hovoril za všetko, atmosféra je vynikajúca. Zase prišli naši priatelia z Hložian, so svojou klasikou, jak hudba, tak klobásky, teší ma, že zase je tu Valša, tak ma teší, že ten jarmok nevybočil z toho veľmi dobrého priemeru. Organizátori obohatili tohtoročný jarmok jednou novinkou.
podujatím Sladká sobota na zámku. Spolu s okresnou organizáciou Únie žien a s RRAčkou v Skalici som bol spoluzakladateľ tohto podujatia. Áno. Malo to kolovať, čiže bolo jeden alebo dva ročníky boli v Radošovciach a mysleli sme, že teda pôjde to, že každý ten rok si to zobere nejaká iná obec. Ostalo to v Beloch, čo nevidím, že je najšťastnejšie riešenie, lebo sme sa bavili, že toto podujatie by malo karuselovať. A toto není tomu konkurencia, ale ten priestor kongresového centra si pýtal urobiť nejaké podujatie a myslím si, že to tam zapadlo. Hlavne teraz, keď som sa bol pozrieť aj na našej hotelovej akadémie, na našej strednej odbornej školy u pani riaditeľky Mičovej, ešte také mi povedala, že im to vytiahlo trošku trn z pety, lebo jej ochoreli dvaja cukrári, takže neboli schopní napiecť také množstvo tých zákuskov, aby pokryli ten dopyt, ktorý vždycky na Martinské hody býva v Holíči, takže toto to nahradilo a alternuje to a nakoniec aj dole tá akcia, tá sladká jarmočná sobota je vynikajúca a som presvedčený, že bude mať úspech a uvidíme čo ďalej. Ponukou cukrárenských výrobkov, ale tiež ochutnávkou zabíjačkových špecialít a zverinového gulášu prispela i tohto roku stredná odborná škola na námestí svätého Martina. Súčasťou jarmočného podujatia bol aj tentoraz slávnostný hodový obed. Spolu s predstaviteľmi mesta a poslancami mestského zastupiteľstva sa na ňom zúčastnili predstavitelia cirkví pôsobiacich v Holíči, ako aj predseda miestneho spoločenstva Hložany Jan Bohuš.